Odeniš loptu. Počúvaj, Rišo, začneš ty, bez lopty, vybehneš sem. To znamená, ako keby si bol kvázi útočník a ideš si pýtať loptu. Jasné? Tak Rišo, bude dobiehať sem, podáš mu loptu. Poď Rišo, podáme loptu, hej. Pomeš, podáme loptu, vrátiš mi ju a ideš smerom tam medzi kužel a tyč. Otočíš sa, ja ti posielam loptu. Dobre, hej, keď obehneš, áno? Loptu ty prebereš, posielaš tam. Už ja ti idem oproti lopte, ty mne prihrávaš, ja ti ho vrátim, ja idem tadiaľto, ty ideš z loptu a posielaš mi ju, áno? Znovu preberem loptu, vraciam tam. Už ďalší bude nabiehať, posielaš loptu. Rozumieme? Presne tak, ešte raz. Rišo pôjde proti tebe, prihráš mu loptu a ideš za ním. On ti ju vráti, prebereš loptu, Mišo zmena smeru medzi tyčku a kuželom, otočka, ty mu vraciaš loptu do ulice, on preberá loptu, ide. A ty už ideš k tej lopte. Rišo prihrá naspäť a už preberáš ty túto loptu. Vraciaš a ideš. Otočíš sa, dostávaš loptu, preberáš, prihrávaš. Áno? Ďalší už je v nábehu Ronald. Rozumieme? Áno. Dobre, ostatní vôbec nechávať. Ale my potom ideme. Ale máme ísť? No vy môžete. Ríšo, nie tam. Naopak, Opačne musíš, dobre. Z prvej, Denis. Rýchlejšie to musí, rýchlejšie. Denis, ty nejdeš ešte. Ja mám, ja nechápem odhať. Ty máš nahrať Denisovi. Nemôžeš ešte túto. Ty príjmaš loptu, odozdáš mu ju a potom ideš. A ideš hentade. Mišo, mal si istý, ty by si bol taký. A dávaj mu ju. Tak. A ty počkaj ty. Preberaj, no poď. Preber, vráť mu ju a preskej, poď. Poďme, Rišo. Rýchlejšia tá lopta, nesmie čakať. Poď. To je ono, poď. Prihrávaj, Mišo, hneď. Prúča lopta, nesmie on stáť 5 minút čakať na loptu. Nie, ty somáč. Sa dopletol. Mišo má byť, ne? Mišo, však ty musíš, ty keď ideš.